Vítam vás u ďalšieho videa, v ktorom sa budem sťažovať, konštatovať a ukazovať hru Borderlands 2. Je to plná verzia hry na počítač, ktorá je v peknom kartóne, v plaste a teda. Hru som si zakúpil, pretože hru na recenzovanie, ktorú sme dostali, sme nemohli rozbehať v móde pre viacerých hráčov, ktorí majú obyčajnú verziu hry, teda bežne zakúpenú. A ešte k tomu bola tá recenzenská verzia hry časovo obmedzená, takže sme nemohli dostatočne vyskúšať kooperatívny režim a preto nevznikla najprv normálna recenzia, ale iba tie dojmy z plnej verzie. DVDčko s hrou, na ktorom ste ma mohli trošku vidieť, je klasické. Nie je to žiadne trojvrstvé, 10 vrstvé, ale je to základné DVDčko. Hra obsahuje totižto pri inštalácii 5 GB iba, čo je celkom milé. Tento kodík už vám kľudne ukázať môžem, už je použitý. Je to v základnej verzii hry máte prémiový kódik, kde si aktivujete špeciálne veci do hry, takže je to úplná paráda. Nie je to v každej základnej verzii, ale iba v niektorých krabiciach, takže kto má šťastie, sa k tomu dostane. Ja som sa k tomu dostal a dosť ľudí, čo poznám, taktiež. Manuál je po anglicky, účet je po slovensky. Ja viem, že slovenčina robí problém niektorým českým hráčom. Píšem pre CheckGamer, ale je to tak, no hold. Je mi to ľúto. Čo vám ešte k tomu poviem? Hra je od 18 rokov, vadí je násilie. A ja by som sa už aj rozlúčil, len časový limit ma tlačí, že musím ešte trošku vydržať. Tak iba vám poviem, že na recenzii sa pracuje. Hrám ju v koop s dvomi kamarátmi, takže ich možno aj uvidíte na screenshotoch. A je to desná zábava. Odporúčam, komu sa páčila jednička, kto má rád Diablovky, ten nech si Borderlands 2 určite zahrá. Minimálne aspoň nech pozrie nejaké screenshoty a naše texty, fotky a podobne. Lúčim sa s vami. Bye.